Nové oddelenie anesteziológie a intenzívnej medicíny, urgentný príjem a pracovisko počítačovej tomografie. Bardejovská nemocnica v piatok dopoludnia slávnostne otvorila trakt urgentnej medicíny. Na oficiálnom prestrihnutí pásky sa zúčastnil aj samotný minister zdravotníctva Vladimír Lengvarský. Priestory požehnal košický arcibiskup metropolita Monsignor Bernard Bober. Myslelo sa aj na prípadnú covidovú vlnu, takže pracoviska sú pripravené tak, aby splňali aj tieto podmienky, čo sa týka hygieny a toho transportu pacientov. Takže ja chcem všetkým, ktorí teda sa podiali na výstavbe tohto pracoviska, poďakovať a zaželať personálu, aby sa im darilo, aby si užili tieto príjemné pracovné podmienky a pacientom, aby im bola poskytnutá zdravotná starostlivosť na patričnej úrovni. Čo je významné a dôležité, že tri stanice záchrannej zdravotnej služby sú naše a my máme veľmi dobrú informáciu, že ako sa tá situácia vyvíja v tom danom regióne, pretože ten zvoz tých pacientov, každý pacient je testovaný, kde je naša záchranka a my vieme presne, koľko tých pacientov bolo ošetrených, lebo urgentný príjem a záchranná zdravotná služba je jedno pracovisko, jedno oddelenie, čiže primár je primár toho aj toho, čo je výhodou a je jasné, že za posledný týždeň ten počet výjazdov narasta exponenciálne. Šéf rezortu absolvoval aj stretnutie s regionálnym úradom verejného zdravotníctva kvôli zhoršenej situácii v okrese. Vyjadril sa tiež k otázke optimalizácie siete nemocníc, ktorá sa dotýka aj východného Slovenska. Predpokladám, že najprv bude s výsledným materiálom zoznamená koalícia. Bude to asi v pondelok tému koaličnej rady a potom sa budú komunikovať ďalšie výstupy, ale znovu tvrdím a niekoľkokrát som to povedal, žiadne nemocnice sa rušiť nebudú, budú sa transformovať. Bardejovská nemocnica je na pandemickú jeseň pripravená. Cieľom rezortu zdravotníctva je čo najdlhšie, ako to bude epidemiologická situácia umožňovať, udržať nemocnice v štandardnom režime poskytovania zdravotnej starostlivosti.